Ak neviete, vynechá Game bol update a my si dneska ideme pozrieť, aký to bol. Samozrejme vidíte, že nové shadowky sem prišli, nové powerky sem prišli a guard power. Ale to príde nový update, takže ale vieme, že nejaké nové powerky prišli, takže ideme si pozrieť. Common, nič. Rare, nič. Epic, conflict. Flip a coin and gain a 30% speed if you land on heads. If you land on tiles, you lose all stacks. Neviem, nechápem. Legendary. To nič. Vampire. Fill your blood bar with my vampire. Powers drain enemies in 2 event. Nechápem. Ja si neviem medika a ako mi nerobí vezičky. Je to nejaký nový upgrade, alebo taký. Teraz 1 miliónov peniazky sú to najlepšie, takže moje peniaze nie sú na to najlepšie, viem, no nevadí, ale nejako zarobím. Ešte budú tí berdovia, dúfam, že ešte budú, lebo ja nemám všetky tie veci chytené. Je celá špinavá, takže sorry, že Mika mala moja myšku, čistím si myšku teraz. Dobre, ja zbrachím bandáž, dúfam, že umiem na stranu. Playtable Quartz, to je takéto. 17.425 miliónov a more, ja už si neviem normálne, že Quartz. Game Pass Permanent Quartz. Monem control to upgrade. Ja som to na 350 zvonil. Buď si upgradením dash, alebo si zoberiem toho karda. Ešte neviem. Ale nemohol byť mi získať nejakú novú powerku. Alebo aspoň lesov. To by bolo najlepšie. To je najväčšia vznesa z tých, čo nemám. Koľko nás tu je? 43 zo 44. Je to sa líbilo? Nevadí. Nechápem, preto vždy mám si mohol aj takto si to Squider! Tam sú. Kde to rozjebuje všetko, čakaj.